Padol som dole a našiel som sa v cele. Hrubé kamene, mreže, presne ako si predstavíte celu. Vtedy som si vôbec neuvedomoval, kde som. Jediné, čo som vnímal, bola neuveriteľná horúčava, ktorá by ma za normálnych okolností okamžite spálila. Ale napriek tomu som žil. Keď som sa obzrel, uvidel som v cele dve bytosti. Vyzerali ako šupinatí jašteri. Boli obrovskí, merali asi 4 metre. Mali obrovské papule s veľkými zubami a veľké drápy. Pobehovali hore-dole ako zveri v klietke, zhovárali sa medzi sebou, strašne preklínali Boha a rúhali sa mu. Hovorili ste mi, že neskôr vám Ježiš povedal, že vám odoberal všetky spomienky na to, že ste kresťanom. Takže ste mali okúsiť, aké je to ako neveriaci skončiť v pekle. Áno, odobral mi spomienky na to, že som kresťan. Povedal mi to pri návrate späť. Takže som tam bol ako nespasený človek, ako niekto, kto ho odmietol hore na zemi. Keď som uvidel tie bytosti, tak som si neuvedomil, že sú to démoni, padli anjeli. A naozaj to boli oni. Nenávideli Boha aj mňa. Okamžite prejavili svoju obrovskú nenávisť, zdvihli ma ako bábiku a hodili o stenu. Cítil som, ako sa mi dolámali kosti. Ten druhý ma zdvihol a pazúrmi mi strhával mäso z tela. Spomenul som si, ako ma žena napomínala ku správnej životospráve, aby som mal telo fit. A tu to bolo úplne jedno, lebo moje telo bolo ničené. Kde skutočná bolesť, horúčava a tríznenie v pekle je neopísateľné. Počul som výkriky miliónov ľudí, ktoré prichádzali zvonku celý. Nejako som vedel, že ľudia sú buď v podobných celách ako ja, alebo tam bolo veľké územie s ľuďmi v ohnivých jamách. To som videl. Tie výkriky boli neznesiteľné. Bolo strašné len vydržať počúvať ich. Ale nebolo úniku. Museli ste ich počúvať. A boli tak hlasné a prenikavé. Pripomína mi to príbeh vietnamských veteránov. Zažili niečo, na čo už nikdy nemôžu zabudnúť. Na tie výkriky. Áno, na ten krik nikdy nezabudnem. Viem, že nie. Nejako sa mi podarilo pohnúť sa, aj keď som nemal silu, lebo v pekle nemáte ani štipku sily. Tak som sa pomaličky začal plaziť s vynaložením všetkej trochy energie, čo som tam mal. A oni ma nechali zatiaľ tak. Vyplazil som sa z cely a na jednej strane bola totálna tma, prevyšujúca akúkoľvek skúsenosť temnoty tu na zemi. Tú tmu ste mohli cítiť, bola hmatateľná. Pozerel som druhým smerom a boli tam plamene šľahajúce vysoko do oblohy. Videl som ich v diaľke a vedel som, že sú vzdialené 15 kilometrov. Besniaca ohnivá diera trochu osvetľovala okolie. Dosť na to, aby ste videli neplodnú krajinu bez najmenšej štipky zelene alebo nejakého života. Len neplodná pustatina. Hneď na to ma uchopili démoni a vrhli ma späť do cely, aby ma ešte mučili. A potom som bol na pokraj ohnivej jamy. Bola obrovská, asi 2 kilometre široká, šľahali z nej zúrivé plamene a v jej vnútri bolo množstvo ľudí, ktorí zúfalo kričali, lebo boli pálení v tom ohni. Nechcel som tam ísť, už aj tak tam bola strašná horúčava, ale za žiadnu cenu som nechcel trpieť ešte viac uprostred tých horiacich ľudí. Na brehu stáli démoni, ktorí ich sácali späť do plameňov. Tí ľudia sa odtiaľ nevládali dostať, ale keď sa pokúšali vyliezť von, démoni ich vždy sotili späť. Bolo hrozné vidieť, čo sa s nimi deje, ale aj ja som sa mal hrozne. Rozhliadol som sa a uvidel som množstvo démonických bytostí. Okolo mňa, pri vchodoch do jaskýň, v stenách, s rozličnou podobou a veľkosťou. Jedny obrovské, iné malé, pavúky, potkany, červy, hady, všetko odporné, čo si len predstavíte a medzi čím by ste nechceli byť. A všetci vás nenávideli. Tá nenávisť z nich doslova vyžarovala. Mali ste pocit, že by ste sa napokon mohli nejakým spôsobom dostať von z toho miesta? Nejako odtiaľ ujsť? Nie, tam je vám všetko jasné a tam chápete večnosť. Vedel som, že sa už nedostanem von. Nikdy, nikdy, nikdy. A aj keď tam zažívate strašnú bolesť, aj tak najhoršie bolo oddelenie od Boha a beznádej, že už odtiaľ nikdy nevídete. Boh mi preto vymazal spomienky na Neho, aby som zažil pocity neveriacich ľudí, ktorí sú beznádejne stratení a už sa odtiaľ nikdy nedostanú von. Jedna z najmučivejších myšlienok tam dole bola, čo sa dialo potom, Bill. Premýšľal som o žene a chcel som sa s niekým rozprávať. S hocikým.
Ale nedovolili mi to. Nedovolia vám tam s nikým sa stretnúť ani sa rozprávať. Sú okolo vás len démoni, ktorí vás chcú týrať a mučiť. Nič vám nedovolia. Okrem toho tam bol nepredstaviteľný zápach. Niečo ako síra? Áno, síra, spálené mäso, najodpornejší zápach hniloby a výkalov, aký si len viete predstaviť. Ale aj tak tam nemôžete príliš dýchať, pretože tam nie je dostatok vzduchu na dýchanie. Každé nadýchnutie vyžadovalo veľkú námahu. Pokúsim sa ukázať, ako som tam dýchal. Sotva lapáte po dychu. Myslel som, že zomriem na nedostatok vzduchu, ale musíte tam žiť naveky v takomto stave. Hovorili ste, že je tam horúčava. A čo smäd? Mali ste pocit smedu? Strašný smäd. Ústa som mal úplne vysušené. Bol to pocit, ako by ste týždne nevypili ani kvapku vody. Tak toto bude naveky, bez kvapky vody. Biblia to opisuje v príbehu z Lukášovho evanjelia, kde boháč v pekle prosí o jedinú kvapku vody. A takto tam aj je. Aká vzácna by tam bola tá jediná kvapka vody. Moja žena vie, ako veľmi mám rád vodu. Čo bolo ďalej? Pozoroval som zničenú, spustošenú zem pekla a niečo ma začalo dvíhať nahor. Nevedel som, čo to je, ale bola to Pánova prítomnosť, ktorá to spôsobila. Tak som mohol vidieť trochu viac z pekla. Videl siacu ohnivú jamu s množstvom bedákajúcich ľudí v nej a malé ohnivé jamy, v ktorých horeli jednotliví ľudia. Všade plno démonov, ktorí ma chceli podriapať. Väčšina z nich bola prikovaná reťazami k stenám. Neviem to vysvetliť, ale boli pripútaní k stenám a bol som tomu veľmi rád, lebo ma nemohli dostať. Keď som ich videl, pomyslel som si, sú takí mocní, ako ten, čo ma v cele hodil o stenu. Bol som ako kus handry, mal úžasnú silu. Napadlo ma, kto môže odolať týmto bytostiam? Nikto. Ste tam beznádejne stratení na večnosť. Začal som pomaly stúpať do tmy. Už doteraz tam bola tma, len trocha svetla s plameňou, ale dalo sa tam hýbať. Ale ako som stúpal tunelom nahor, tma bola väčšia a väčšia, až som skončil v totálnej temnote. Bol som vtedy hrôzou celý bez seba. A práve v tom okamihu, keď som reval od zúfalstva, zrazu sa zjavil Pán Ježiš v oslnivom svetle. Čo ste vtedy pocítili, keď ste ho zbadali? Ako keď ste v jeden moment stratení na večnosť a sekundu na to vám Boh vráti pamäť a vy viete, že ste kresťan. Okamžite som vedel, že je to Ježiš a zvolal som, Ježiš, odpovedal, ja som to. Potom som sa zrútil a skolaboval som pri jeho nohách ako mŕtvy. A chcel som ho uctievať navždy, navždy. Chcel som mu ďakovať znovu a znovu za to, že ma zachránil. On je jediná cesta, ako sa dostať z toho miesta. Bol som mu tak vďačný. Viete, keď ste v jeho blízkosti, nemáte chuť príliš sa na niečo vypytovať, len ho túžite uctievať. Ale aj tak mi myslou prebehla jedna myšlienka. Pane, prečo si ma poslal na toto miesto? A on hneď odpovedal, pretože veľa ľudí vôbec neverí v peklo. Dokonca niektorí z tých, čo patria mne, neveria v existenciu pekla. Toto ma prekvapilo, ale počas našich rozhlasových vysielaní nám telefonovalo veľa ľudí, ktorí tvrdili, že sú kresťania a pritom neveria v peklo. Vaša skúsenosť je ojedinelá. Išiel tam preto, aby nám o tom podal správu. Uvedomujete si, že ak by sa tam dostal ako bežný neveriaci človek, už by sa odtiaľ nikdy nedostal von? Napadlo vás niekedy, aké by to bolo, keby ste tam museli byť na celú večnosť? Neviem si to ani predstaviť. Keď som tam bol, tak som si to vedel predstaviť a bolo hrozné žiť s myšlienkou, že už nikdy odtiaľ nevídete. Nikto tu hore na zemi nezažil takú beznádej, lebo tu sa dá aspoň zomrieť. Čo vám ešte povedal, keď vás zachránil? Povedal, že chce, aby som odkázal ľuďom, že on miluje ľudí a chce, aby nikto nešiel do pekla. Potom mi dal trochu pocítiť, čo on vtedy cíti v srdci. Videl som ľudí, ako jeden za druhým padali dole cez ten tunel, ktorým som vyšiel hore. A bolo mi ich tak ľúto, ale dal mi pocítiť, akú bolesť vtedy on zažíva v srdci. Plakal kvôli tým ľuďom, čo išli do pekla, lebo nechce, aby sa tam niekto dostal. Tak veľmi ho to zraňovalo, že ten kúsok jeho bolesti, ktorý mi dal pocítiť, som nevládal zniesť. Musel som ho požiadať, aby to zastavil, lebo som nedokázal zniesť ten malý kúsok z jeho pocitov od Boha a nebolo to dobré. A potom ste cítili jeho bolesť nad ľuďmi, ktorí si zvolili ísť do pekla radšej, než by sa mali poddať Bohu.
Presne tak plakal nad Jeruzalémom, keď tam pred 2000 rokmi prišiel. Plače kvôli ľuďom, čo idú do pekla. Zraňuje ho to viac, než si dokážete predstaviť, ale je spravodlivým Bohom.